Ahoj. Jej, máš nové okuliare? Sú pekné. To sú Maxové. Zabudol si ich v aute. Dal za ne 200. Je úplne šibnutý. Sú trochu drahé, ale zase... Zase čo? Ak mu to spraví radosť, že má pekné nové okuliare, ty... Čo? To ti akože príde v pohode vyhodiť 200 za slnečné okuliare? No tak občas si treba dopriať. Netreba rozhadzovať, ale netreba ani na všetkom šetriť. Ale ja nešetrím na všetkom, len mám veľa výdavkov. Dobre, ale ja nehovorím o kúpe električenky, ale o tom, že si občas treba spraviť radosť. Ja som od svojho prvého zamestnania mala vyhradený malý rozpočet na hlúposti. A za to som si kupovala malé hlúposti. Ahojte. Ahoj. A na čo si to minela? Čo si zase minela? Ale nič. Akurát Tomášovi vysvetľujem, že si treba sem tam spraviť radosť, že netreba stále šetriť. To isté. No tak myslím si, že si primladý na to, aby si si už teraz odkladal na dôchodok. OK, dobre, tak si nechám 50 na budúci štvrtok. No a uvidíš, že ti to dobre padne. Nejaká malá hlúposť. Keď už sme pri tom, tak by si si mohol odložiť 52 eur. Prečo 52? Pre takú tvoju prvú malú hlúposť. Jaj. Pokuta, na to som už aj zabudol. No a keď tak pozerám na ten dátum, ty máš ale šťastie. Už z toho bude veľká hlúposť.